tejto rivalite chce Monika rovnocenného súpera pre Ojku. Myslíte Šejmu? Nie, Olžaj. Mňa. Nikdy sa nevrátim do domu, odkiaľ ma vyhodili. A čo teda urobíme? Budeme bývať po hoteloch, ha? My nemôžeme existovať bez seba. Zistila som to. Daj mi ešte jednu šancu a jas. Keď kvitne láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na doma.